A to pána, štartové číslo 24, Orava, poďme! Zuzana Železníková nervózne chodí hore-dole. Vyzerá, že všetko, čo má nachytané na cyklistiku, je už v depe. Ostale je tam už iba rezeň z nedele a stehno z pečeného kuraťa. Kubo! Lumír Hlaváč, český pretekár, tu na druhej strane Oška Fuga, ktorého vydávame tých pravidelne na slovenských podujatiach. Môžeme sa pozrieť aj na týchto pretekárov, ktorí majú za sebou už tú plaveckú časť. Pavel Košťan, štartové číslo 104, je tu, na druhej strane ďalší štafetári vyrážajú. Tak hurá, štafetári na trati.